Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli. My sme dnes chceli predstaviť skutočný posun systému slovenského zdravotníctva, nakoľko už pracujú funguje viaceré štandardné diagnostické terapeutické postupy a ďalej napredujeme tejto téme aj v ďalších oblastiach. Toho tak som privítala pani ministerku zdravotníctva, pani Andreu Kalovskú. A na dôležitosti na to predstavíme aj ďalšieho osobu, ktorý je členom ministerstva na to slovo. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja sa veľmi teším, že tu dnes môžeme byť. Ja si pamätám, že keď Petrom a Rokmi sme začínali, so štandardami bola prvá konferencia, tak bolo to ešte možno bojazlivé, ale teraz som veľmi hrdá na to, čo sme dokázali, čo sme spravili, ale to samozrejme len s podporou odbornej verejnosti odborníkov, pretože by bolo všetkým teda jasné, definované tie štandardy, my na ministerstve nedokážeme vytvoriť, ktoré to odborníci, a sú tam vytvorené odborné skupiny, ktoré sú zložené z odborníkov, ľudí z praxe. Samozrejme, ministerstvo zdravotníctva to zastrešuje, respektíve dáva nejakú metodológiu pri tvorbe štandardov. Prečo sme pred troma rokmi začali s tvorbou štandardov a teda prečo si myslím, že je to extrémne dôležité, pretože našim cieľom je poskytovať kvalitnú a zdravotnú starostlivosť a zadefinovať, čo je štandard. Myslím si, že na Slovensku veľmi často sa rozprávame o nároku pacienta, kto čo dostal, kedy dostal. Ale tento nárok presne zadefinováva štandard. V akom čase, kde a čo má pacient dostať. Ja som sama si myslela, že táto tvorba štandardov bude oveľa rýchlejšia, ale je to náročný proces, dlhodobý proces a ja som dnes počula z auditoria, že nikdy nekončiaci asi proces, pretože samozrejme veda medicíny ide dopredu a tým pádom má jeden štandard, ktorý sa vytvorí, určite prejde revíziou niekoľkokrát a bude stále sa samozrejme revidovať, aby bol up to date, teda vzhľadom na najnovšie poznatky vedy a medicíny. Čiže úlohou ministerstva je definovať štandard a úlohou ministerstva a cieľom ministerstva je, aby ľudia na Slovensku mali kvalitnú zdravotnú starostlivosť a štandardizovanú, aby pacient s danou diagnózou bol rovnakými postupmi, rovnakými diagnostickými metódami a terapeutickými metódami liečený a diagnostikovaný v každom kúte Slovenska. Malo by to pomôcť ako pacientovi, tak i lekárovi a na konci dňa si z toho sľubujeme štandardizovanú zdravotnú starostlivosť, kvalitnú zdravotnú starostlivosť a samozrejme aj lepšie ukazovatele indikátorov kvality pre slovenských pacientov. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem vám pekne, nech sa páči pán štátny tajomník, pán profesor Stanislav Štajný. Dobrý deň. Máme tretiu výročnú konferenciu štandardných diagnostických a terapeutických postupov a prvú, ktorá sa týka štandardov v prevencii. Prevencia je mimoriadne dôležitá, pretože je ďaleko lacnejšia a efektívnejšia ako potom následná liečba už ochorení. A tieto štandardy hovoria o 7 rôznych okruhoch diagnóz. Asi najďalej sme, čo sa týka prevencie onkologických ochorení. Prevenciu môžeme rozdeliť na prílohu, to znamená, aby na to nádorové ochorenie alebo iné ochorenie nevzniklo, to znamená všetky možnosti zdravého životného štýlu. A potom máme sekundárnu prevenciu, a to je práve špecifická sekundárna prevencia screening, kde sa snažíme diagnostikovať už vzniknuté ochorenie, ale v čo najčastnejšom štádiu, to znamená bez príznakov. Pre screening musíme mať tiež štandardy, pretože potrebujeme, aby sme mali lekárov a pracoviská, ktorí sú schopní sa riadiť veľmi vysokými kritériami kvality, pretože vyšetrujú ľudí, ktorí ešte nemajú žiadne príznaky a možno ani nebudú pacienti. Takže naozaj je to veľmi dôležité, aby sme dosiahli čo najlepšie výsledky. Štandardy v onkológii alebo aj v iných ochorení, teda v diagnózach, sú veľmi dôležité nielen pre zdravotníckych pracovníkov, ale sú dôležité aj pre pacientov, ktorí takisto budú vedieť, že
aký majú nárok na diagnostické terapeutické postupy. A bude to podklad aj pre zdravotné poisťovne, ktoré budú vedieť, že toto je štandard a teda treba ho aj zaplatiť. Myslím si, že len v spolupráci všetkých navzájom dokážeme tieto štandardy čo najskôr pripraviť a uviesť do života a vďaka tomu môžeme očakávať, že všetky tie parametre, ktoré sa tak široko medializujú, kde Slovensko má veľmi zlé výsledky, sme v spodných rebríčkoch, či už Európskej únie alebo OECD, čo sa týka veku dožitia kvalitného života. Takže našim cieľom definitívnym je, aby občania Slovenskej republiky žili dlhšie, kvalitnejšie a plnom zdraví. Ďakujem vám pekne. Tak nech sa páči pán profesor Jozef Šuvada, garant národného projektu štandardných diagnostických a terapeutických postupov. Trošku vám prejúť mikrofóny, sa tu Štandardné diagnostické a terapeutické postupy, ako bolo povedané, sú vyvíjane v spolupráci s multidisciplinárnymi tímami odborníkov, ktorí sú jednak v rezorte zdravotníctva, ale práve preto, lebo zdravie nie je iba atribút, ktorý by spadal do kategórie starostlivosti zdravotníkov, ale naozaj má aj sociálne determinanty a ďalšie atribúty, tak je dôležité, aby niektoré typy a štandardných postupov majú náväznosť aj na ďalšiu starostlivosť alebo nejaké posudzovanie alebo ďalšie náležitosti v tej ceste manažmentu toho nášho pacienta, ktorého my zdiagnostikujeme, nastavíme na nejakú liečbu a potom by sa s ním niečo malo diať aj v inom rezorte, aby sa k nám nevracal alebo nevracal až príliš často. To znamená, že snažíme sa v spolupráci s multidisciplinárnym tímom zadefinovať cestu pacienta systému. Preto niektoré štandardné postupy a ich príprava je naozaj, ako povedala aj pani ministerka Kalovská, veľmi zložitá a tento proces sa nedá niekedy urýchliť kvôli súčasnej legislatíve. Na druhej strane musím veľmi ohodnotiť pozitívne multidisciplinárnu spoluprácu so všetkými rezortami, s ktorými spolupracujeme na príprave týchto aj prierezových postupov. Úrovni prevencie, ako bolo povedané, že tvoríme aj preventívne postupy, tak tu túto riešime a tvorbu aj odporúčaných postupov a tieto odporúčané postupy nemajú napojenie na výslovnú úhradu z verejných zdrojov, ale zmocňujú človeka, jedinca, obyvateľa Slovenskej republiky k tomu, aby bol zodpovedný viacej za svoje zdravie, aby viacej dbal na edukáciu, aby možno priložil ruku k tomu, aby tie rizikové faktory eliminoval a aby naozaj aj verejné zdroje boli efektívne vynaložené na tých, ktorí to potrebujú. V rámci prevencie spracovávame, ako povedal pán profesor Špánik, štátny tajomník, 7 základných okruhov, ktoré sa nedajú striktne oddeliť, ale majú prepojenie, alebo napríklad onkologické, ale aj kardiovaskulárne, teda srdcovo-cievne ochorenia, aj niektoré metabolické ochorenia, majú rovnaké rizikové faktory, ktoré vieme, že treba ovplyvniť. Tak práve preto vyvíjame naprieč systémom súbor týchto preventívnych postupov a v rámci prevencií toho času máme rozpracovaných 35 odporúčaných postupov, 7 štandardných postupov a na ďalších plánujeme pokračovať. V rámci štandardných diagnostických terapeutických postupov máme rozpracovaných tak predfinálnom štádiu okolo 280, 54 z nich je v súčasnom období posudzovaní členmi komisie ministerstva zdravotníctva pre štandardné diagnostické terapeutické postupy a veríme, že väčšina z nich by mohla byť prijatá koncom roka alebo začiatkom budúceho roka do systému a teda začneme na implementácii ďalších. Ako bolo povedané, je to nekonečný príbeh alebo nikdy nekončiaci sa príbeh táto tvorba štandardných diagnostických terapeutických postupov a platí to aj pre tie, ktoré už boli schválené pani ministerkou 1. januára a prišli teda do účinnosti a sú používané v systéme. Napríklad v oblasti screeningov
a ako preventívnych štandardných postupov už robíme tretiu revíziu. Je to v súvislosti aj s tým, že máme nejaké legislatívne úpravy a zavedenie nových atribútov, veľmi dôležitých atribútov, bez ktorých štandardy nemôžu byť naozaj štandardami kvalitnými, a to je bezpečnosť pacienta a klinický audit, ktoré nám zabezpečujú skutočne dostupnosť kvalitnej, zdravotnej a preventívnej starostlivosti. Ďakujem vám pekne. Vítame s nami aj pána profesora Vladislava Dušeka, zástupcu Českého ministerstva zdravotníctva, ktorý už bol dámy a pánové, já bych chtěl velmi poděkovat za pozvání na tuto konferenci i na tuto tiskovou konferenci a děkuji paní ministryni, panu státnému tajemníkovi i panu profesoru Šuvadovi, že my jsme jako český tým mohli zahájit a vstoupit i do spolupráce s těmi týmy, které vyvíjejí klinické doporučené postupy na Slovensku. Ta spolupráce není formální, protože i v České republice jsme zhruba na stejno, tedy definujeme průběžně nové klinické doporučené postupy, průběžně uvádíme do praxe a myslím si, že nám v tomhle zas tak moc neutekly ani evropské státy, protože třeba i v Německu nebo v Británii se průběžně vydávají stále nové klinické doporučené postupy a medicína se vyvíjí. A jenom bych chtěl potvrdit, že to trápení směrem k tomu úspěchu je stejné v Čechách jako na Slovensku, protože toto není proces, který by někdy mohl skončit. Nadefinovat ten dobrý klinický standard znamená mít oporu v legislativě, jak už tady zaznělo, znamená to dobře umět popsat vlastně trajektorii člověka v tom systému a hlavně dbát na to, aby ten standard se nedotknul negativně bezpečí těch pacientů a aby měl nějaký kontrolovatelný koncovky, který umožní hodnotit to, že je skutečně dodržován. Já sám za sebe jsem velmi rád, že Slovensko je velmi blízko tomu, aby nadefinovalo svoje standardy hlavně pro prevenci v oblasti onkologie, screeningů, protože je objektivní pravdou, že je to vlastně poslední stát Evropy, který zatím nemá na mapě Evropy populační, skutečně plošně zasahující screeningy zhoubných nádorů. A je to velmi dobře, protože já stojím v čele, nebo jsem jeden z, náš ústav je jeden z ústavů, který stojí v čele velké akce společné Evropské unie, Joint Action Against Cancer, IPAC. A tam i kolegové z toho IPACu velmi pozitivně vnímají, že Slovenská republika v brzké době zahájí plošné screeningy zhoubných nádorů. Náš národ, tak jako i váš národ, má velmi mnoho zhoubných nádorů, to jistě víte. A vzhledem ke stárnutí populace, obě dvě populace musí počítat s tím, že množství nádorových onemocnění v následujících 10 letech stoupne o 30-40%, jak u vás, tak u nás. Takže proto si myslím, že teď je vynikající čas, kolem roku třeba 2020, zahájit tvrdý útok směrem k časnému záchytu těch onemocnění, jinak by ten dopad i na veřejné finance byl devastující. Bez klinických doporučených postupů není kvalita, není plánování, není nic a ještě jednou děkuju, že tady můžu být. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči pani doktorka Adriana Šinková, odborníčka ministerstva zdravotníctva pre všeobecné lekárstvo. Dobrý deň. Ja sama ako všeobecný lekár som implementovaná, alebo teda zahrnutá do tvorby štandardných diagnostických a terapeutických postupov pre management pacienta s arteriálnou hypertenziou. Snažím sa to zadefinovať spoločne s kolegami špecialistami, kde by mohli byť prieniky cesty pacienta od všeobecného lekára do špecializovanej starostlivosti. Ja som presvedčená, že všeobecní lekári majú dneska veľmi veľké možnosti naozaj poskytovať vysokú kvalitnú starostlivosť pre pacienta s arteriálnou hypertenziou. Jednak sme odborne podkutí, jednak sa nám otvorili vďaka tomu, že sa odpadli nejaké preskričné obmedzenia veľmi dobrých liekov, ktoré môžeme indikovať pri liečbe pacienta s arteriálnou hypertenziou. Všeobecný lekár všeobecne má vysokú mieru dôveryhodnosti u toho pacienta, čiže otvára sa nám to nejaké pole, ktoré naozaj môže veľmi efektívny a odzrkadlí to aj v tom, že ten pacient bude efektívne a na vysokej kvalite manažovaný u toho pacienta u ambulancii všeobecného lekára. Čiže ako som spomínala,
My sa tu snažíme v týchto štandardných diagnostických a terapeutických postupoch naozaj zadefinovať, kedy ten pacient bude odoslaný do špecializovanej starostlivosti. Čiže my máme, alebo teda máme za to, že ľahší pacienti budú manažovaní v ambulantnej starosti všeobecného lekára a naozaj len tí ťažší pacienti, ktorí už si zaslúžia byť alebo na základe určitých prísnych kritérií, budú manažovaní v ambulantnej špecializovanej starostlivosti. Je to veľmi dynamický proces, čiže ten pacient, ako sa menia rizikové faktory toho pacienta, tak sa bude aj meniť jedna stratifikácia a spolupráca zo všeobecného lekára so špecialistom. Ďakujem, že tým sa páči, že dnes chcem si to dáme potom, aby si chceli ľudia na Bariová Televízia Jojna. Ja sa chcem opýtať, keďže hovoríme o tom, že už nejaké štandardy fungujú v praxi, už to bude skoro rok, že či aký je tam kontrolný mechanizmus? Ďakujem za otázku, ja by som to možno uvedla na takom príklade. A ako aj pán kolega, pán profesor Duševčiek povedal, my sme boli jedna z krajín, ktorá nemala populačný screening. Už ho máme od roku 2019, konečne sa nám podarilo spustiť populačný screening troch teda základných onkologických ochorení. A v rámci napríklad aj toho, my sme sa stále aj sami kolegyni bavili, že napríklad pracoviská, ktoré mali, dáme to na príklade, byť tie screeningové pracoviská, napríklad mamografické pracoviská, a tak musia splňať nejaký štandard. Ale my sme ten štandard napísaný nemali. Čiže veľakrát sa nám stalo, že pacient povedal, ja som bola na mamografii, ale mi povedali, že som zdravá a na konci dňa sa zistilo o 3 roky, že mám metastázujúci karcinom prsníka. Kde sa stala chyba? A teraz, keď je štátom riadený screening, ja respektíve veľakrát hovorím, mi nestačí kvantita, že áno, máme tu 600 mamografov a je o štát postaraná alebo o ľudí. Treba sa pozerať na kvalitu. Ale kvalita bez štandardov neviem, či sa dá dosiahnuť. Čiže my sme aj to museli urobiť, že v poriadku, povieme si, že kde budú pracoviská, ale hlavne čo tieto pracoviská, kam ich tieto ženy posláme, musia obsahovať. Čiže tým odborníkov povedal, že napríklad ten mamograf, veľmi zjednodušie, musí mať maximálne 8 rokov, musí byť digitálny mamograf, na tom istom pracovisku sa musí robiť aj ultrasonografia plus biopsia. Ten pracovník, ktorý tam je, musí mať adekvátne vzdelanie a musí niekoľko, povedzme 3 alebo 5 tisíc pacientiek alebo teda žien pozrieť za nejaký obdobie, napríklad za rok, áno. A takéto pracovisko, sme si povedali, spĺňa určité štandardy kvality a tam teda môžeme posielať ženy a teda od takéhoto pracoviska môžeme očakávať, že ten výsledok bude skutočne validný a dobrý. Čiže tento štandard my sme napísali, my sme vytvorili pracovnú skupinu, alebo tú komisiu, ktorá, tento štandard je napísaný, pracoviska, ktoré chceli byť zaradené do tohoto screeningu, sa prihlásili. Komisia na základe legislatívnych zmien a teda tej moci, ktorá dostala na základe legislatívy a toho štandardu, že vie, čo má kontrola. Doteraz sme nevedeli, čo máme kontrola, lebo nebol štandard. Čiže má v ruke komisia štandard, ktorý je schválený a ide na tie pracoviska a kontroluje, či tie pracoviska spĺňajú štandard. Ak ju spĺňajú, dostanú certifikát, že sem sa môžu ženy obracať alebo posielať za účelom screeningu. To je prvý krok. Druhý krok je ten, že táto istá komisia bude opakovane chodiť a kontrolovať tieto pracoviská, či spĺňajú nejaké indikátory kvality, či stále si udržujú ten štandard, ktorý je zadefinovaný, koľko majú pacientiek, či aké sú tie výsledky ich diagnostiky. Čiže na jednom príklade takto by to malo vlastne fungovať. Napríklad v rámci arteriálnej hypertenzie. My sme sa stále bavili, že mnohí všeobecní lekári sú len nejaký čest výnimkám, hej, posielači výmenných lístkov. Potom máme dlhé čakacie doby u kardiologov, u internistov. A preto tu im potrebujeme štandard. Mladý, zdravý pacient, 40-ročný hypertonik, nemá čo robiť u internistu a kardiologa. Na to sú tu všeobecní lekári. Pacient po 4 bypassoch s chronickým srdcovým zlyhávaním, s renálnou insuficienciou, už musí ísť kardiologovi. Ten niekto medzi tým internistovi.
A toto zadefinuje ten štandard. Ale pokiaľ vy ho nemáte, že ktorý pacient tam patrí, tak o tom vlastne nemôžete nič, alebo nemôžete očakávať od tých lekárov, ani od tých pacientov, že skončia tam, kde budete. Na neposlednom rade je to, že napríklad Slováci nám vychádzajú v rámci efektivity vynakladania verejných zdrojov. Slovák najčastejšie navštívil lekára v rámci krajín OECD a časnosť vyšetrenia, početnosť vyšetrení C, MR vyšetrenie nadštandardná. A čo je to štandard? Preto im potrebujeme, aby nemali sme duplicitu vyšetrení, že bolesť kolena nepotrebuje na druhý deň hneď MR alebo CT. Je to určitý štandard, určitá postupnosť. Čiže to nie je na tom, že pacient bude dúkať, chcem MR alebo CT. Je tu klinický štandard, ktorý je odsúhlasený. Nie je len úradníkmi z ministerstva, ale ktoré tvorili štandardizovanou metódou odborníci, ktorý je na základe evidence-based, na základe klinických štúdií. A potom je tu jasný štandard, čo ten pacient má dostať. Nie na základe pocitu, že ja si myslím, že musí mať MR. Nie. Evidence-based hovorí, teraz stačí napríklad sonografia. To je veľmi jednoduchšie povedané. Čiže ďalšia otázka je, štandardizujú určené len pre odbornú obec lekárov, alebo si aj pacient môže naštudovať na čom má pravdu? Áno, ja si myslím, že to sú dve roviny. Samozrejme, určitý štandard je pre pacientov a určitý pre lekárov. Neviem, či pacient by rozumel tomu štandardu, ktorý je písaný pre lekársku obec, ale nejaký výcudský štandard, ktorý je dostupný, alebo teda taký manuál aj pre pacientov, ale to vám môžem možno bližšie povedať pán profesor Šulman. Ja som možno doplnil k tomu, že neviem, či... Doplnil by som k tomu, že pre pacientov vlastne každý štandardný postup zjednodušujeme v spolupráci s inými pacientskými organizáciami v takom veľmi pochopiteľnom kontexte. Buď sú to ikonografie, alebo nejaké piktogramy, alebo infografiky, ktoré veľmi jasne napríklad aj pre oblasti screeningu zadefinovávajú aj ten nárok, aj rozsah a prípadne cestu toho pacienta, čo je veľmi dôležité, aby sa pacientom zorientoval. Môžem povedať veľmi pekný príklad, ale taký možno aj jedinečný v rámci Európy. Podarilo sa nám v stredu na prvej výročnej konferencii pre postupy pre výkon prevencie urobiť aj veľmi zaujímavú časť workshopov a v rámci jedného bude aj spolupráci s austrálskymi kolegami behaviorálnej medicíny a behaviorálnej ekonomie začaté pripravovať štandardné postupy v rámci infografiky a edukácie rómskej komunity, teda marginalizovaných rómskych komunít, na ktorých sa priamo teda členovia tejto komunity podielali. A tým pádom, že identifikujem spolu s ďalšími multidisciplinárnymi partnermi, sociológmi, sociálnymi pracovníkmi, asistentami teda zdravia v rámci zdravých komunít a ďalšími špecifické potreby pre jednotlivé komunity, tak sa snažíme aj teda približiť zrozumiteľnosť tých štandardov a ich výkon aj jednotlivej populácii. Čiže cez pacientské organizácie? Máme veľmi dobrú spoluprácu, veľmi dobre nastavené mechanizmy fungovania s mnohými a máme v našom týme aj teda pozíciu na bezpečnosti pacienta. Máme niekoľko kolegov, ktorí sa tejto problematike venujú a v každom jednom štandardnom postupe je oslovená bezpečnosť pacienta s tým, čo má byť aj komunikované nejakým spôsobom pacientov. Dobre, neviem, všetci sme ti prístup pohodne, nech sa páčom. A ja by som sa chcela opýtať, kedy budú tie štandardy v takej fáze, že napríklad človek vedí, že od jasnému lekárovi, ku ktorému asi chodíme najčastejšie, k tomuto prvého kontaktu a už nás bude manažovať práve podľa napríklad aj toho postupu, čo ste vybrali do toho. Ale kedy sa dostaneme do tej fázy? Asi postupne, lebo napríklad v rámci, keď je schválený ministerstvom zdravotníctva štandard na liečbu atrovej hypertenzie, tak od toho dňa schválenia samozrejme sa postupuje i záväzne, respektíve správnosť poskytovania zdravotnej starostlivosti je daná štandardom. Ak je na nejakú diagnozu alebo postup vytvorený štandard, tak aj odsúhlasený ministrom zdravotníctva, vtedy je to poskytovateľa záväzný. Čiže my sme si tiež predstavovali, že to bude oveľa rýchlejšie, ale samozrejme tak rýchlo, ako povedú do praxe tie štandardy jednotlivo, tak aj obec bude vlastne musieť reagovať na správnosť poskytovania zdravotnej starostlivosti na ten, ktorý štandard bol schválený. A druhá otázka je, keď sa rozprávame o štandardoch, prosím sa mi tiskala otázka o nadštandarde, čiže keď už toto celé bude akoby vyfinalizované, dostaneme sa do toho štádia, že budeme vedieť rozdeliť štandardnú a nadštandardnú zdravotnú starostlivosť a možno, že sa konečne upráca aj v rôznych poplatkoch, doplatkoch. Hovoríte mi, že ja si myslím, áno.
rámci udržateľnosti systému a zdravotnej starostlivosti, ako to hovorím už dlhodobo, medicína ide milovými krokmi dopredu. Náklady na diagnostiku a terapiu sú neudržateľné z verejných zdrojov na štandardnej úrovni. Ale povedzte mi, čo je štandardná úroveň. Slovensko nemá definovaný štandard. Preto s vami plne súhlasím. My si jasne musím povedať, na čo má pacient nárok, v akom rozsahu, v akom čase. Toto si povieme, to je štandard. Ale potom sa bavme, keď chcete niečo iné, napríklad vás bolí to koleno, v rámci štandardu je tam ultrasonografia a možno ak vás neprestane boliť koleno až za mesiac, magnetická rezonancia. Vy prídete, poviete, ono, ale ja nechcem magnetickú rezonanciu. No tak ale pardon, keď ju chcete a možno je to priestor na nejaký náš štandard z vašej strany, nech sa páči, ale ja ako medicínsku potrebu to teraz nevidím. Ja by som sa chcela spýtať na tie revízie, ktoré spomínal pán doktor Šuvada, že do akej hĺbky sa to musí robiť, možno ktoré sa museli. A v podstate revidovanými štandardami boli screeningové a preventívne štandardné postupy. A napríklad štandardný postup, ktorý definuje baby friendly, to znamená prístup a iniciatívu zabezpečujúcu za nemocnice priateľské deťom a podporu vzťahovej väzby a laktácie. A tam sledujeme aj na novú legislatívu, aj teda bezpečnosť pacienta, aj klinický audit a potrebu toho, čo už pani ministerka vysvetlila, zadefinovania pracovisk, ktoré musia spĺňať nejakú vstupnú úroveň kvality, preto aby boli certifikované, aby mohli byť označené, že poskytujú správnu starostlivosť podľa takéhoto preventívneho štandardného postupu, tak sme museli vlastne pristúpiť k takej lepšej revízii a aj doplneniu aj týchto náležitostí. Takisto to bolo aj v kontexte klinického auditu a jeho doplnenia pre uspomínané preventívne postupy v súvislosti s dvomi onkologickými screeningami kolorektálneho karcinómu a prsníka. V rámci ostatných pripravujeme revízie, napríklad aj v tej radiológii, už je dokonca nový štandardný postup na európskej úrovni, vydaný Európskou radiologickou spoločnosťou a práve tento čas sa snažíme preklopiť do slovenskej verzie, aby sme ho mohli následne adaptovať na naše podmienky a pomery a zabezpečiť to, o čom pani ministerka už rozprávala. A môžeme ešte povedať, že 54 tých štandardov je práve v tej schvaľovacej fáze. Môžeme povedať, ktoré sú to napríklad? Možno by som povedal oblasti, v ktorých sa to teda schvaľuje. Je to klinická onkológia, je to interná medicína, všeobecné lekárstvo, ošetrovateľstvo, pediatria, neurológia, kardiológia, v psychiatrii máme takéto štandardné postupy pripravené vo väčšom množstve. Takisto potom sú to tie preventívne oblasti, infekčná medicína, tropická medicína, laboratórna medicína a takisto má pripravené štandardné postupy, ktoré sú v súčasnosti pripomienkové, klinická logopédia, špeciálna pedagogika a stačí mi stále rozberli sme sa to. Dobre, že nechiaľ aj potomsky sa vstúpe, že čo ak sa lekár náhodou alebo aj vedome ako významne odchýli od štandardu? Či mu hrozí nejaká sankcia, alebo toho môže, či vlastne pacient vie reálne posúdiť, či ten lekár dodržal všetko, čo mal, a na koho sa prípadne môže obrátiť, respektíve kto môže nejakým spôsobom postihovať toho lekára. Tak v súčasnej legislatíve je zadefinované v zákone, že správnosť poskytovania zdravotnej starostlivosti je na základe štandardu, ak nám tú diagnózu a ten postup bol štandard vytvorený. Ale samozrejme, aby viem o tom, že medicína je veda a je to aj umenie, tak ak lekár sa hodnotí na základe zdravotného stavu okolností, že sa chce, alebo sa chce odchýliť od štandardu, respektíve nie je schopný držať ten štandard a zdôvodní, prečo nepokračoval alebo neišiel podľa štandardu, je to samozrejme všetko legitímne a postupoval správne. Ak samozrejme sa hrubo odchýli, nenapíše prečo a náhodou môže mať pacient pocit, že bol zle ošetrený alebo teda, že možno aj teda sa mu nejako prihoršilo, tak samozrejme je tu priestor, aby sa podal podnet na úletný dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a ten prešetrí daný prípad.
možno to nie len, že aj v legislatíve, ktorá definuje to, čo povedala pani ministerka správnej starostlivosti, nie dodatok za definíciou sama postupovať podľa štandardu preventívnych diagnostických a terapeutických postupov, ak daný stav pacienta nevyžaduje odlišné riešenie. Toto je aj dodatkom každého jedného štandardného a preventívneho postupu, že ak v prípade, ak príslušný klinický stav pacienta vyžaduje odlišné riešenie, to znamená, že napríklad na viacero súčasne prebiehajúcich ochorení, napríklad to onkologický pacient s vysokým tlakom, s cukrovkou alebo nejakými inými ďalšími ochoreniami, nie je možné v 100% ho manažovať podľa každého štandardu, ktorý je napísaný a hlavne podľa dôkazov pre všeobecnú populáciu. Takže tam je absolútne na mieste zdôvodniť odchýlenie sa a zohľadniť nejakých špecifík, ktoré ovládajú teda príslušní zdravotnícki pracovníci na jednotlivých úrovniach toho, ako poskytujú ten štandardný postup alebo štandardnú zdravotníckej dosti pre pacienta. Myslím, že už tie asi nie sú otázky, aby som sa chcela ešte pani ministerky spýtať. A včera na koaličnej rade sa lídri vyjadrili alebo vyzvali priamo vás, aby ste nežartovali pri upratovaní liekov a aby ste teda zabránili zvyšovaniu doplatkov. Je to nejaké nepochopenie, alebo vy ste stále ponechali vysoké doplatky pre pacientov? Ako sa na to pozeráte? Ja veľmi rada sa smiem, mám rada humor, ale pri liekom žartujem. Ja som ministra zdravotníctva, ktorý musí postupovať podľa zákona a podľa vyhlášky. Už som tomu asi opačil v konferencii, ale to zopakujem. A zbytočne sa asi robí po vlách, zbytočne sa táto téma je na stole a kápem, že je pred voľbami, ale je to úplne zbytočné. Reálne ceny liekov a doplatky všetci budeme vedieť, keď podpíšem revíziu 15.11., pretože 15.10. som podpísala prvostupňové vykonanie. A to je normálna technická vec, teda kde samozrejme vy sa musíte viazať zákonom a vyhláškom. A ako som povedala, my sa vždy pozeráme aj na pacienta. Teraz je priestor 7 dní, aby všetci účastníci konania, a to sú farmaceutické firmy a teda poisťovne podali námietky. Ministerstvo sa týmito námietkami bude zaoberať. Zváži, či je tam nahraditeľnosť alebo nenahraditeľnosť danej terapeutickej skupine. A na základe toho ministra zdravotníctva podpíše finálnu revíziu 15.11. Doteraz je to skutočne zbytočné. Ja nepoviem o niečom, či nepovlašne spraví, ale zbytočne sa ľudia zneistujú. A mne to je, viete, ja by som nepovedala, že žartujem. Ja by som povedala, že mi to je strašne ľúto. Predstavte si, že máte onkologické ochorenia a niekto vydá takýto článok alebo niekto dá takúto tlačovú konferenciu, tie čísla sú úplne Hausmullera, ktoré tam odozneli, tak mi je ľúto za toho pacienta, že má onkologické ochorenie a niekto napíše, že bude doplácať niekoľko tisíc eur. To sú prosím vás zavádzanie populácie, strašenie populácie a ten, kto to píše, veľmi dobre vedel, alebo ten, kto to hovorí, že tie čísla nemôžu byť reálne, pretože čísla o doplatkoch budeme vedieť 15.11. Ako som sem išla, som sa stretla s pani predsedkyňou pacientskej organizácie, s pani Levievo. My sme to jasne zadefinovali a vyjasnili. Pokiaľ som ja minister bola, nikto si nepodpísal takú revíziu, ktorá by mala negatívny dopad na pacienta, čiže pacient musel platiť nejaké veľké doplatky. A ja to nikdy neurobím. Ale na druhej strane som viazaná tým, že predsa ja s nimi nechal diktovať od farmaceutických firiem, koľko ktorý liek má stáť. Sami sa ma pýtate, aby sme robili také legislatívne úpravy, aby sa zvýšila dostupnosť alebo preskripcia generika biosimilárov. Toto robíme aj v rámci revízie. Dobre, ja vám len trošku ešte upravím tú otázku. Vieme, že ste mali tlačovú konferenciu. Oni, tí politici, všetci traja lídri vládnej koalície sa vyjadrovali až následne po vašej tlačovej konferencii. Či to vy vnímate ako strašenie aj z ich strany, alebo nepochopenie situácie, či ste si to možno, či sa vás pýtal napríklad predseda Smeru na to, že ako to bude, komunikujete, vy možno na takejto úrovni už ste? Pýtala som na pán premiéra, ako to je s doplatkami, povedala som, robím všetko na základe zákona a vyhlášky a vždy s ohľadom na pacienta. A ja som toto deklarovala, ja si myslím, že to sú zbytočné vyhlásenie. A ako vnímate vôbec tieto vyhlásenia konkrétne voči vašej osobe? Či už to bolo pri téme stratifikácia, alebo teraz pri téme týchto doplatkov? Tu vždy počujeme, či už od predsedu Smeru alebo predsedov iných politických strán nejaké
vyhlásenia takéhoto druhu, že nemáte žartovať, nemáte vymýšľať. Ako keby do iných ministrov sa neobúvali len Kalavská. Ako to vnímate? To je osobné? Ja som minister, ktorý získa zákon. Robím najlepšie, ako viem. Robím tak, aby som sa každé ráno mohla pozrieť do zrkadla. Ja ešte doplním kolegyňa, lebo konkrétne predseda SNS Andrej Danko v poslednej dobe opakovane na vašu osobu mal poznámky, takže či sa viete tomu vyjadriť, medzi vami nejaký spor, o ktorom nevieme, ale cez medzi asi to pretriasať? Neviem, ja sa s pánom Danko vôbec nestretávam. A ja sa chcem ešte opýtať na stratifikáciu nemocníc, že v akom teda štádiu aktuálne je rokovanie so smerom stratifikácií? Tak stále je to v rámci rokovaní a ja dúfam, že tie rokovanie budú úspešné. Lebo prečo tu vlastne nesedíme? Možno, ak teda dovolíte v širšom kontexte a aj to, čo som povedala, sa skutočne každý deň, keď sa stanem z postele, sa snažím robiť tak, aby som sa mohla pozrieť do zrkadla, aby som si ctila zákon a na konci môjho dňa, keď si budem lahňať späť do postele, bol ten pacient a my všetci. A preto som prišla aj so stratifikáciou, kde je zadefinovaná cesta pacienta. Toto stratifikáciu som povedala, že to je nejaký dom. A tento dom naplňame aj týmito štandardnými terapeutickými postupmi. Tú stratifikáciu naplňame aj revíziou úhrad, aby bola čistá, jasná, transparentná, aby ja nikdy v živote by som nechcela pacientovi ublížiť a nikdy neurobím tak, aby pacient, ktorý nemá náhradný liek, by mal nejaký veľký doplatok, určite nie. Ale na druhej strane, prečo je to tá revízia úhrad? Aby štát efektívne vynakladal verejné zdroje. A keď by sa nám toto jedného dňa podarilo, že sa príjme nejaká reforma ústavnej zdravotnej starostlivosti, na ktorú nadväzujú samozrejme indikátory kvality, bezpečnosť pacienta, EVHR limity, že počty výkonov kvalitatívne, a nová minimálna sieť, nový cenník a výkonov ambulantnej siete, plus všetko to bude zabezpečené štandardnými terapeutickými diagnostickými postupmi. Ja možno som naivná, ja si dovolím tvrdiť, že za 10-11 rokov by tu konečne začalo všetko fungovať. Preto, viete, ono sa ľahko niekomu niečo odkazuje, ale ja som zodpovedná za rezort a mňa sa všetci pýtajú, prečo slovenský pacient veľa zomiera, prečo sú tu čakacie doby, prečo nie sú všeobecní lekári a prečo slovenský pacient veľa navštívil lekára, prečo slovenský lekár dáva najviac MR a CT vyšetrení v rámci Európskej únie. Ja na toto musím mať odpovede. A ja sa každý deň snažím robiť tak, aby som na toto odpovede mal. A ja nebudem zavádzať verejnosť ani spoločnosť. Ministerka, jedna vec je pán Danko, čo sa s ním stretávate, alebo stretávate mi teraz na otázku pani kolegyne, ale vás nominovala strana Smer. Komunikujete s premiérom, to ste povedali, ale na druhej strane naozaj niekoľko mesiacov to počúvame, nejaké či už menšie alebo väčšie útoky predsedu strany Smer na vašu osobu. Akým spôsobom možno funguje komunikácia medzi vami a Robertom Ficom a stranou Smer? A ako sa vôbec vám pracuje v takomto prostredí? Máte vôbec vy podporu tej strany alebo veci, ktoré vy prezentujete, na ktorých pracujete na ministerstve, potom strana, ktorá vás nominovala, nejako verbálne zruší, potom zruší možno prakticky, ako sme videli rôzne tie situácie pri stratifikácii? V podstate vlastne nič také nezrušila, pretože tá stratifikácia ide ďalej, možno to stojí oveľa väčšie úsilia a oveľa viac boja. Ale ja samozrejme svoje kroky koordinujem s pánom premiérom, ktorý je môj priamy nadriadený. Ďakujem veľmi pekne. Prípadne ešte pán Štáfnik sa niečo počuť. Ja by som chcel takú poznámku na podporu pani ministerky, že ona je človek priamy, múdry, dobrý. Robí všetky veci tak, aby boli na prospech pacienta. Žiadne svoje osobné záujmy do toho nedáva. A vidíte, že nech urobiť čokoľvek, z jednej alebo druhej strany je nesúhlas, keď nepodpísala revíziu, tak trestné oznámenia, keď podpísala revíziu, tak zase je zle. Ja si myslím, že to je kombinácia čistého politika plus nevedomosti. Ďakujem pekne, aký to je metodálny diagnóz, ktorý terapeutický postupom som chcela takú pozornosť, že pán kolega z ministerstva školstva, pán Rusnak je medzi nami. Kľudne zostanete spolu, keď tam písal som sa kolegom novinárom povedať, že keby ste mali zároveň nejakú ešte otázku z hľadiska medzirezortnej spolupráce, potlačujte.